Takže čaute, ja som Trimen a ideme hrať hru Agario. Neviem, či budeme strihať. Juj, prečo sa to zčiernilo? Myslím, že vám vadí to, že nemám najlepšiu kameru, ani nič také. No posledne sme už nehrali, ale bol som chorý a nemal som mobil pri sebe, takže som nemohol natáčať. Čo ja viem, som zvedavý, koľky budem s mojou smolou. Už sa mi trošička zväčšila. Bam. Chceš byť mier, ty amatér? Nie? Dobre. Ty, toto si... že sa voláš iný. Skapal ten, ktorému som dal. Juhu, tak mu treba. Mám mi ho vrátiť. Na majstrch. Toto video nebude dlhé, lebo nechcem, aby sa mi dlho dávalo na YouTube. To je amatér. Neviem, či si nezahráme tým. Uvidíme. Ideš, Vanda. Rip you. Rip tvoj. Viem, že nechceš byť. Nejaká pekná zbraň, vy to nevidíte. Lebo je to ukázané v tabuľke. Môžete napísať do komentov, že čo by som mal na tá... No proste, hocičo. Píšte. Budem mať čas prečítať si. Nahealuj ho. Dobre. Ja som dal heal. Či spacie. To nemyslia vážne. Skúsim ísť na ten Teams. Je to skoro vyrovnané. No, teraz to je iné. Ale modrí sú troška v preváhe. Chcú nás skýliť. Aj keď tabuľku nevidíte, ale je po mne. Akože troška. Chcú nás proste vyhubiť. Lebo sú amatéri, tak strieľajú. Toľko. Ako sa ale im len dá. My sme prvý alebo druhý najmenší, ty si debol, dobré. Pôjdeme asi inde. Toto je lepšie, aj keď stále sú modrí v preváhe, ale sú tu úplní blbci. Akože, viete, strieľajú strašne. Bloby. Aj tak by som ho nezjedol. Ahoj, to je amatér. To je amatér. Ty blbec, opováž, nechaj ma na pokoji. Aj ty ma nechaj. Chamlov. Lagomars. Či ako sa voláš, Lagomars. Ahoj, Polant. Máš ma rád? Ja viem. A otvor ústa, zavri chrústa. Ty blobitý amatér, si nejaký malý. Ty somách. Helpnite mu takto, aj keď mu nemá kto. Asi pôjdem na inú. Dobre, čaute. Teraz je to lepšie. My červení máme polku, neviem z akého dôvodu som taký pidi. Nelaguj. Dobre, musíme sa zmieriť aj s tým. Dobre, už sme trošička väčší. Taký, aký bývame na tomto. Cez Facebook. Aj keď to nevyzerá, že vyhrávame my, v skutočnosti je nás viac asi a ja som najväčší. Už viac než polka je nás. Ako to, že modrí sú najmenší a som na ich portovačku. Spápaj ma. Toto si nemal napísať. Nemal písať hnusné veci. Bol tam napísaný gay, preto som to spravil.
Aby ste vedeli. Ponaučenie. Nikdy sa nevolaj Kalin. Alebo inak. Dobrý. Ste veľkí machery. Sorry. Haha, sorry, že som ťa spojil. Hej, ty si ma spojil. Toto videjko už má 5 minút. Asi to strihneme. Zase tam bol ten hnusné slovo. Tak som ma zase zjedol. Opováž. Viktória, buď ticho. Čo také? To sa mi oplatilo veľmi. Škoda je, že sa nezarába za to, keď ideme do zeleného a môžeme ich žerať. Už som to skúsil, asi to viete. Zrejme ste pozerali ten Google Trip. To určite áno, vystrelí. Ja mu zdrhnem. Takže mu nezdrhnem. Opováž sa mi zobrať ten. To si nemal. Nahneval si kráľa. To je amatérsky. Opováž. Dobre, kašlem na to. To ima, dobre, nekašlem na to. Kašlem na to! Povedal som, kašlem na to. Konec.